Haha, čaute ľudia, moje meno je Exploited a ja vás vítam asi po 100 rokoch u ďalšieho pofiderného vlogu. Tento raz je to trošku inakšie, pozrite sa na to, dámy a páni. Môžete si všimnúť, ja neviem, či to vidíte, vy to nevidíte, vy to vôbec nevidíte. Ja mám mobil teraz na takej parádnej tyči, pozrite na to. Teraz ho, Ježišmaria, ja viem, ak to ukáže, pozor, teraz ma nie je vidno, teraz som Man in Black. Man in Black. Man in Black. OK. Pozrite na to, mám to na takej luxusnej tyči, takže vy vidíte úplne mega veľa vecí, je to úplná halus, dámy a páni, halus. Hahaha, ja som len tak išiel po chodbe, zadkom som buchol do dverí a oni sa takmer zatvorili. Ha, práve som tverkovaním zavrel dvere. Ha, nie, ja ešte sa nezavrel, pozor, dámy a páni, zavriem ich tverkovaním, hej. Čakaj. Oh, damn, dámy a páni, toto je úplne vychytané. OK. Shake that ass for me, shake that ass for me, come on girl, shake that ass for me. A pozor, dámy a páni, pozor na to. Sledujte, ako to vyzerá to úplne luxusne, vyzerá to úplne brutálne. Ebola, dámy a páni. Každopádne vám musím niečo povedať. Kúpil som si túto luxusnú tyčku a navyše som si kúpil tutok Sunamet, hej, a tutok Zodak. To je preto, dámy a páni, že som chorý, že som normálne chorý, ale ja nelením a dneska som pre vás natáčal napríklad 2 videá a teraz natáčam pofiderný vlog a rozhodol som sa, že budem pre vás pofiderné vlogy natáčať častejšie. A momentálne, dámy a páni, sa nachádzame na našom balkóne. Normálne na našom balkóne, to je brutálne a tutok sa nám suší nejaká čečina. Pozor, dámy a páni, panoramatický záber. Explov v Čečine, ježišmaria. A teda, dámy a páni, pozor, ja si toto užívam, túto tyčku som vždycky chcel. To je niečo ako teleskopický obušok, len lepšie. To je úžasné. Inak, pokiaľ chcete, na 3 sekundy vás dám von do dažďa. Aha, tam už ide auto. Alebo čo to tam ide? OK, do dažďa, hej?